Jaká je to kapela tá? Divoký cigánici, jak je to? Adam, co má? Ja hovorím, čo? Cigáňovi. No a zápět. Idem na farárku, áno, cigánsky ďalší. Ale počuj, ale tá žena, to je básky. Áno, ale tam vôbec ako cigán. A nevyzerá ako cigán. Ale nevyzerá tak, že? Komu to hovoril? Kubo, ty si to hovoril? No tak nevyzerá cigánka, komu to hovoril? No, no dobrá je, ale nevyzerá, je veľmi dobrá, no tak nevyzerá. Ale on je špatný, to si komu, čo na ňom vidí, jak to vyzerá, no? Že? Čo na ňom vidí? No čo? Máme. Máme. Čo? Ja vám ho ideš tam výstav? A bude to aj vy, nemôžu. Ne, ja som byla Ale, a jak? A ja, ale to rada som si sa len vyšla. Čo sa smeje? Áno, to je keď prostý, no tebe nevieš to vyšťať. No a čo? Ona o vás baví. Keď sa bavíme, tak sa nebavíme na úrovni, že štvrtá alebo pátá, Stenová skupina. Podľa mňa Adam, musím to odpadiť. Odpadí. Lebo sa ma Namáte sa. zasúť. Obere skúsené. Adam sa na kol. Ale to by bolo, jak je fajné. Nelobí sa vám. Ale on je mladý. On má erotickú postavu. Ale treba. Adam nemá v hlave. On nemá v hlave. Ale má v hlave, Bože, Páňa uchovať, koľko ročníkov. Ale nemá vzáťov, ne? Na staré On by vás neodvečil. to by ho ja odsúdil. A iný, keby už bol skúsený, Mňa tak 60-ročného berie. a my nechcete záječníka nejakého mladého? Ne, môj! A proč? Ty! Proč? 34, 40, Ježišmere, kde? 25. Ja jednem. Proč? 60. Ale to sú starý kredi. Koľko máte? Tak on dostane infarkt. Ale taký dobrý 60. Ale koľko máte rovať? Čo? Koľko máte rovať? Opýtať? No, ja mám 60 teraz. Ale keby ste mali 25-ročného, No. a tak treba staršieho muža mať, tak minimálne 80. To sa mi nenústi. Čo? Proč? To sa mi nenústi. Zajčíkovia. Ne, to sa mi nemôžem za to, ale to sa mi nenústi. Dej mi neukážite, to bude chutiť. To celý svet by sa oni chcú iba zajčíkov. No darmo, že sa svet obraca hore. Aj tak je na piču. Ale zajčíkovia, jak Emilenko, také fajné postava, všetko. Bude to vykríkať moci. Pozrite sa na ňo. Nech vám ukáže dole, bez trička. Teta, nech vám ukáže bez trička. Jak je fajný. Martinko, nedaj sa. Adam? Pohrať sa. Nebudem ho Adam vypredovať, ne? On nemusí, ale Adámko, on ten vám ukáže všetko. Ešte takého. Odred iba. A už sa mi dole. To ja to nevím. Ne. Bože. Ale to môže byť Robotný darmo. Robotný darmo. To porúbe pohori. Najprv musí pohrať 3 rola, potom dojde s vami, ne? A zostane 4 stromy. Drevená rúba. Pohrať, pokopať. Tak vám poviem, že byli by ste pána do Benska, keby ste chceli takého. A máš takého? No ale takí už neexistujú. Tak ho vyhrábnej. Ale to má vyrábať dole, ze země, už je mŕtvý. Ja keby som mal možnosť, že oboska ma oživné, tak vám dám takého. Môjde do Božiš. Áno, a už umrel.
Ujde mu darmo. 10 rokov. Teta, 10 rokov je mimo. A bol dovec alebo čo bol? Jako? Čo bol dovec alebo čo Ne, bol? babka bola v dobi. Doma. 10 asi. Ale ten bol šikovný. Školník. Je to? Robotný nájezd. Teta, manželky mi chodil kupovať do Ty takého uvidíš, tu máme zrábnil a dovledol sem. Aj po štvornosti. Tu je taký. Jak sa... To chceme aj oného bronťaka. Ježiš, čo to je za... Nevidíš? Kejhov? Ne, je moja. Len nech je robot. Oného, ne, čo školníka, bronťaka, čo člony. Ježiš, ne! Máme taký šikovného. Pár som mi nedovleď. Taký šikovný je. Ale ľubí vypiť, teta. Nie, všetci ho Teta, poznám. ľubí vypiť. Ľubí vypiť. O to je pre ňo palivo. Nepiť len vodu. Vodu z rume. Robí, ako sa dá vodu, lebo je pre ňo palivo. Ako vyzerá, je domovec. Ne, ale moc má taký špatný. A Románko, keby bol... Ale na robotu. Keby vyzeral ako Románko, mal by 50. Na robotu. Teta, keby vyzeral ako Románko, mal by 50. Robí si, čo poviete. Kúko, ale čo máte? A dobre, potom? Práve na tými chleba. Nekop si do stola, hej, gáči. Eminem, Maťo, nekop do stola. Maťo, nekop do stola. Toto, nekop do stola. Ani jeden. On kúpal tak pečú toho. Ježiš, tak máte tak daleko od stola. No, teto, to sme skončili, no, špatný nos má. No, nie, to ja chcem sa A keby vyzeral jak Roman? A ty sa medzi ľudí. Teto, teraz ja. Keby vyzeral jak Roman? To je potom pekné. Ale To je potom pekné. a keby mal 25? Ne, to ne. Ale proč? Ne, taký jak Roman. Môže byť, ale o 40 rokov starý. Teto, ale proč? Ale to je onej, ten zajačik. Ja mi Playboy. nepotrebujem Teta, zajačikov. ale on Ja by... môžem stredná zajačika. Ale teta, ale on neumre na infarkt aspoň. To mi nevadí, však nemá z čoho umrieť. Však ale 60 ročí umre. Ne.